Je to ďalší diel série Turecky s jedným, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Tento riaditeľ alebo režisér je veľmi dobrý. Tak, riaditeľ, obyčajný riaditeľ je Müdür. Nepasuje k tomu tá veta, takže to bude tento direktor vo význame režisér. A veľmi dobrý režisér je tento. Takže buj netmen čok i. O iyi bir sekreterdir. On je dobrý tajomník. On je dobrý tajomník. Opakujem znova tú zvláštnosť turečtiny. V angličtine je člen pred prídavným menom. V turečtine až pred podstatným menom. Maliar je umelec. Ressam. Bir. Sanatçıdır. Sanatçıdır. Onlar sanatçı. Oni sú umelci. To slovo umelci je v turečtine v jednotnom čísle. Sanatçı. Lebo tu ide o všeobecný priamy predmet a ten neprijíma žiadnu koncovku. Som maliar. Ben. Ben. Maliar je resám, ale potrebujeme aj koncovku, že som, takže ben resámim. Resám. Tu máme toho maliara. Tarkan bir şarkıcı, oyuncu değil. Tarkan bir şarkıcı, oyuncu, oyuncu değil. Değil. Tarkan je spevák, nie herec. Oyuncu je herec. Tajomník, sekretárka, sekretér. Sekretár. Kariér. Kariéra. Kariér. Na kariéru mám krátke video. Ben. Kariér kadını. Speváci jedia chlieb. Šarkidžilar. Šarkidžilar. Ekmek. Ekmek. Jer. Jer. Kariéra sekretárky. Čiže sekretárkina kariéra. Sekretér. Genitívna koncovka a kariéra. Myslím, že je to obyčajné i cudzie slovo. Kariéra a privlastňovanie kariéry. Perfekt.